Ani sme sa nenazdali a pred nami je posledný týždeň letných prázdnin. Pozrime sa teda, aké počasie nás čaká. Dobrý večer. Cez naše územie sa dnes presúvala na východ rozsiahla oblačnosť z vlneného studeného frontu. Ten sa bude ešte v noci presúvať z východného Slovenska ďalej nad Ukrajinu. Od západu ho vystrieda výbežok tlakovej výše, ktorý už dnes v popoludnejších hodinách postupne vytláčal oblačnosť so zrážkami smerom na východ. Zrážky sa preto vyskytnú v noci najmä na východe našej krajiny a zajtra len ojedinele v okolí hôr. Teplota pôjde pomaly nahor a zajtra budeme v pásme od 20 do 25 stupňov, len na severe bude okolo 15 až 20. Vietor bude spočiatku fúkať od severu rýchlosťou do 30 km za hodinu, najsilnejšie na juhovýchode Slovenska v nárazoch okolo 55. Stále platí, na cestách držte volant pevne v rukách a pozor na mokrom povrchu. Z rána spomalte pri lokálnych mlách. Dnešná noc bude polooblačná, niekde až oblačná s ojedinelými prehánkami. Len vo východnej časti Slovenska môže byť spočiatku ešte zamračené a tu sa prehánky alebo dážď vyskytnú miestami. Nad ránom sa lokálne vytvoria hmly alebo nízka oblačnosť. Noc bude chladná a do rána sa ochladí na 13 až 8, v dolinách a na severe do 6 stupňov. Hmly na lúkach, potokoch a riekach v auguste zvestujú stále počasie. Zajtra sa lokálne môžu naozaj v nižších polohách a v údoliach vyskytovať. A počasie bez výraznejších zmien bude nielen zajtra, ale aj v ďalších augustových dňoch. Na západnom Slovensku bude posledný augustový pondelok prevažne slnečný alebo len s malou oblačnosťou. Teplota vystúpi na 19 až 23, v najteplejších lokalitách podunajskej nížiny môže byť do 25. Na strednom Slovensku bude cez deň malá oblačnosť. Vzduch je však ešte vlhký a to môže spôsobiť z rána výskyt hmiel a popoludní vznik ojedinelých prehánok v okolí hôr. Teplota vystúpi na 16 až 23, možno 24 stupňov. Aj na východe Slovenska sa z rána môže objaviť hmla alebo nízka oblačnosť. Cez deň bude malá, postupne prechodne zväčšená oblačnosť s možným výskytom lokálnych prehánok. Teplota 17 až 23, na juhovýchode do 25. Po daždivom víkende sa počasie zlepší aj na horách. Na podhorí rátajte s ranými hmlami. Cez deň bude prevažne polooblačno s ojedinelými prehánkami. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 11 stupňov. Bio 2, slabá až mierna záťaž. V útorok a v stredu bude prevažne slnečno s teplotou od 20 do 28 stupňov. Vo štvrtok sa najmä na západe vyskytnú miestami prehánky, lokálne aj búrky. Teplota vystúpi na 23 až 30 stupňov. V piatok bude počasie u nás ovplyvňovať zvlnený studený front, a to svojou oblačnosťou, prehánkami, dažďom alebo lokálnymi búrkami. Teplota 22 až 29 stupňov. Pozrime sa na teploty v letoviskách. Na Malorke bude jasno, 30 stupňov, more tam má 26. V Chorvátsku sa tiež ochladilo, Dubrovník hlási búrky pri teplote 28 stupňov, Jadran má 24 až 28. V Turecku bude pekne a teplo do 33 stupňov, voda má príjemných 25 až 28. Peťo z Borinky nám napísal, že na Záhorí bolo sichravo, ale podľa neho krásne. V Jaklovciach bolo iba 14 stupňov a prevažne daždivo. Sárka z Čadce nám poslala ďalšiu fotku, tam bolo navyše aj veterno. Tak ešte pekný večer a vidíme sa aj zajtra. Dovidenia.